Chcem vás tak privítať na dnešnú večku a som rád, že vás tak vidím asi v takomto počte. A budem vás prevádzať ja s Kikou, to poznáte. Čaute. A s Cinkou nás tu privítajú Lukovčania. Potlesk. Maličkosti? Ale to je v pohode, že nejaké veci sa zdá, nie? Že to je v pohode.
Je na vašej osobitej téme dobrý. Ďakujem.
Príjemne sa posaďte do svojich stoličiek a nechajte sa unášať svojimi myšlienkami. Predstavte si, že ste práve vyhrali plavbu loďou snov na nádherný ostrov. Má to však jeden háčik. Môžeš si so sebou zobrať iba 10 vecí. Zamysli sa, aké veci si zoberieš. Plavba, ktorej si sa zúčastnil, je úžasná. More krásne, obloha jasná. Posádka je milá a vetrík žiadny. Dorazíš k ostrovu a kapitán ti pri vystúpení z lode oznámi, že z tvojich 10 vecí musíš 5 vecí nechať na lodi. S akými 5 vecami vystúpiš z lode? Na ostrove ťa čaká uvítacia komisia. Je to pár starších pánov, ktorí ti želajú príjemnú dovolenku. Na konci tohoto uvítania ti oznámia, že z tvojich 5 vecí musíš 2 odovzdať. Ktoré 3 veci si necháš? Následne uvítacia komisia nastúpi na loďku, ktorá ťa priviezla a odídu preč. Ostal si na krásnom ostrove úplne sám, bez nikoho. Iba s tvojimi 3 vecami, ktorých si sa nevzdal. Aké je však tvoje prekvapenie, keď na druhý deň ráno ťa zobudí zástupca firmy, od ktorej máš pobyt, a oznámi ti, že musí zobrať preč 2 z 3 vecí, ktoré ti ostali. Ktorá vec bude ako posledná, ktorej sa nevzdáš? A v tomto príde. Zjaví sa tvoj najlepší priateľ a spýta sa ťa, či mu dáš tú jedinú vec, ktorú máš na ostrove. Vzdáš sa jej v jeho prospech? Tak ja by som chcela zavolať nášho dnešného rečníka Beďa. No, Beďo, ako sa máš? Púľam ako ledo. A darček už máš nakúpené? Inú tému. Sice nie je to nikto, nemám. Mám pre teba pár otázok. Mal si už v živote niečo, čoho si sa musel vzdať pre Boha? Niečo, čo bolo ťažké? Mal som také veci. A uvažoval som, že čo to všeličo bolo. A nič ma úplne presne nenapadlo, že teraz by som... Aha, tak to musím rozpovedať. No. Mal som také veci a som rád, že sme pochopili pri tej téme, že vzdaj sa, že to nie je ako, že vzdaj sa, ale že ide o niečo, čo máme niekde nechať. A bolo veľa vecí takých malých, drobných a boli veci, pri ktorých som sa rozhodol, že nepôjdem do nich, lebo viem, že to Pán Boh tak nechce. Či to bola vysoká škola, alebo to, že bývame stále v jednej slovenskite, že nemáme pekný dom a tak ďalej. Boli rôzne veci. Práca. A ešte jedna otázka, že keby si sa mal niečoho v živote vzdať, niečo, čo by bolo pre teba tiež ťažké, tak čo by to bolo asi tak? Tiež som nad tým uvažoval. To je kontaktom, není mnou. Uvažoval som nad tým a myslím, že mám problém sa vzdať také istoty svojho zamestnania. Je to ťažké,
vysvetliť a nemáme toľko času. Tak, teraz bolo Tak mal by ísť jedno video, ako deti si predstavujú Vianoce, ale predtým ešte, ako to niekto pustí, niekto toho vláda, by som sa tak rád pomodlil na začiatok. Tak poďakoval Bohu za to, čo prežívame. Tak, Pane Ježišu, ja ďakujem ti za túto chvíľu, ďakujem ti za všetkých týchto ľudí, ktorí sa dnes mohli prísť, našli si sa cestu a našli si k tomu čas, aj keď je sobota, možno ešte ľudia upratovali a chodili po nákupoch na ten štedrý večer. A chcem, Pane, aby to, čo tu bude aj dnes povedané, aby tak dopadlo na správnu pôdu a každý, aby si tak z toho zobral to, čo je pre mňa také užitočné a čo využije v svojom živote a môže poslať potom aj ďalej. A chcem, Pane, aby sme si tak viac uvedomovali, čo si pre nás pravil a tak trochu dali bokom tie starosti, si Vianoc a všetko, čo to obnáša, možno ten nejaký stres alebo veci okolo, tak aby to tak išlo bokom. Amen. Mária bola veľmi vystrašená, keď akýsi čudesný muž prišiel za ňou. Bol to Gabriel, ale nebol to taký veľký aniel, len taký chlapček, anieli. Mal krídla a bol celý biely. Budeš mať špeciálne bábetko a ono bude Pán Božkovým synom. Bola veľmi nadšená, ale trochu sa aj bála. Tak mu povedala, čo si, moje bábetko bude synom Božím? Jozef bol tesár. Mária povedala Jozefovi, že bude mať bábetko, malého a drobného Ježiška a že bude Božím synom. A onže, čože? Na druhý deň videla Jozef anjela vo svojom sne. Myslím, že Jozef bol celkom vystrašený. A potom Mária šla s ním na cestu. Na osvíko. Vonku bol poriadny hic. A keďže Mária už mala vo svojom brúšku bábetko, boli celkom ťažké. Usadíme sa tu? Môžeme osať v niektorom z týchto domov. Skúsil som nájsť nejaké miesto pre Máriu a pre bábetko. Prešli sme celé okolie. To nie je pre vás miesto! Všetci povedali nie a boli poriadne nazlostení. Ja hovorím nie! Boli sme stratení a nemali sme sa kde zložiť. Hej, pozeraj, tam vzadu je stajňa. Skúsme ísť tam. Museli ísť do chlieva. A tam mali bábetko. Boli tam ovce a slama a iné zvieratá a všelijaké tie veci po nich. Mária položila bábetko Ježiška do slamy. Bábetku dali meno Ježiš a mali ho veľmi radi. Najviac sa tešili z dvoch vecí. Z Boha medzi nimi a z toho, že im dal tak malého Ježiška. Anjeli navštívili aj pastierov, ktorí sa starali o ovečky a povedali im, aby stále sledovali hviezdu. Boli tam aj traja králi. Tí tiež po ceste sledovali hviezdu až na miesto, kde sa Ježiško narodil. Keď došli až k Ježiškovi, dali mu darčeky. Boli tam aj nejakí anielskí návštevníci a nad hlavami všetkých svietila obrovská hviezda. A keď sa tam zhromaždili všetci,
potom bola veľká party. Ja vám k tomu ešte pripojím jednu vec, lebo jeden človek v Írsku, ktorého si vážim, tak on tvrdil vždy, že je dobre, keď na začiatok toho, čo chcete povedať, tak poviete vtip, lebo ľudia si aspoň niečo zapamätajú. Počul som taký vtip, on je strašne starý, nekonečne, no aj pavúčiny z neho opadávali, keď som ho počul, ale sa mi veľmi páči a je o Vianociach a je aj trošku od nás, aký sme. Je o tom, že na Vianoce rodičia, ktoré mali dve deti, premýšľali, že aké kúpia deťom darčeky. A keďže ich deti sa vyznačovali dosť charakteristickými vlastnosťami, že jeden bol strašný pesimista a druhý bol strašný optimista zase, tak rozmýšľali, že trošku ich tými darčekmi, že skúsia ich trošku prevychovať, alebo teda nejak tí ich povahové črty trošičku posunúť niekam inám. Tak tomu prvému dieťaťu, ktoré bolo strašný pesimista, tak nakúpili strašne veľa darčekov, všetko kúpili, čo sa dalo kúpiť v hračkárstve. A obrovská hora darčekov bola pod stromčekom. A druhému dieťaťu, ktoré bolo nekonečný optimista, až to bolo zle, tak kúpili, teda doviezli tačky hnoja pod stromček. A išli Vianoce, teraz darčeky sa išli rozbalovať a pesimista príde k stromčeku zničený, toľko darčekov. Začína rozbalovať. Teraz také auto, toto, toľko bateriek, do čo bude zháňať, nabíjať. To nie je možné, úplne hotové dieťa. A druhé dieťa šťastné, skančená, to rozhadzuje hnoj. Toľko hnoja, tu niekde musí byť koník. Dovolím také staré, určite ste to počuli, ale je veľmi vtipné, lebo to hovorí dozaj o nás a taký sme. Takže vianočný príbeh, ktorý sme v videoklipe videli, tak je to naozaj častokrát taký náš pohľad na Vianoce a je to taký príbeh, ktorý každý rok počujeme, vidíme, čítame a vieme o ňom. A ja by som dnes večer chcel rozprávať viac príbehov, okrem vianočného príbehu, lebo ja rád rozprávam príbehy. A určite, keď pôjdeme niekedy spolu autom, tak ja vám poviem rôzne príbehy. Veľa z nich sa týka Mira, on si už na to zvykol, ale a sú vtipné. Väčšinou sme ich prežili. Takže dnes by som chcel rozprávať viacej príbehov, konkrétne minimálne o 5 príbehoch sa budeme baviť, rozprávať, chcem vám povedať. Prvý príbeh, ktorý chcem rozprávať, je príbeh Božieho syna. Aha, niečo nové, hej? Zase idem povedať. Nebudem hovoriť vianočný príbeh, lebo jedna vec sme ho teraz videli a druhá vec, že idú Vianoce a budeme naozaj asi detailne aj premyšľať, aj počúvať, aj na veľa miestach to vnímať, ale ja by som sa chcel zamyslieť nad tým príbehom, ktorý bol pred týmto vianočným príbehom, ktorý Ježiš prežíval alebo prežil a chcel by som o ňom, že by sme mohli trošku rozprávať a popremýšľať. A chcel by som z listu Filipským prečítať z 2. kapitoly pár veršov, kde je napísané.
tak zmýšľajte medzi sebou, ako aj Ježiš Kristus, ktorý mal podobu Božiu a svoju rovnosť s Bohom nepokladal za lúpež, ale vzdal sa hodnosti, vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom a keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Príbeh Ježiša začína dlho, dlho, dávno, dávno predtým, než my si čítame na Vianoce. Bol v nebi, v spoločenstve s Bohom Otcom a s Duchom Svätým. V Trojici. A keď môžem popísať ten vzťah pre vás, tak to bol úplne plnohodnotný, kompletný vzťah lásky a dokonalosti, aký si ani nevieme predstaviť. To, že má niekto dokonalý vzťah lásky, ktorý už nepotrebuje žiadny iný ďalší vnem, ďalší vstup, nič, čo by ho viacej podporilo, tu na zemi ani nevieme k ničomu priobraziť. Naozaj, v Božej Trojici je absolútna dokonalosť a plnosť a nepotreboval Boh, nepotreboval nič a nikoho iného, nepotreboval stvoriť človeka, nepotreboval nič iné k tomu, aby ich vzťah bol nejaký lepší alebo dokonalejší. Z takéhoto vzťahu, z takejto plnosti Ježiš sa nechal a z lásky ku nám a z toho dôvodu, pre ktorý prišiel tu na zem, sa nechal obmedziť, vzdal sa tak, ako Pavel píše v tomto liste, mal podobu Božiu, svoju rovnosť nepokladal za lúpež, vzdal sa hodnosti a vzal na seba podobu služobníka, podobný sa stal ľuďom, stal sa človekom. A tu už pokračuje príbeh vianočný, ktorý poznáme a vieme. Boh, neobmedzený, dokonalý, svätý, sa nechal vtesnať do malého dieťaťa, obmedziť sa, potreboval od matky, aby ho krmila, prevarovala, robila všetky tie potreby, ktoré deti potrebujú. Toto je príbeh Ježiša. Toto je to, čo predchádza tomuto celému. Obrovský, dokonalý Boh, vzdá sa všetkého, Pán Ježiš tu na viacerých miestach, v Biblii to môžeme čítať, hovorí, dobrovoľne nechá sa obmedziť. A tu prichádzame k tej téme, ktorá by mala byť témou dnešného klubu, o ktorej hovoríme, vzdať sa niečo, pretože tu môžeme vidieť, že Ježiš v tomto príbehu vidíme, že Ježiš sa vzdáva toho, kým je a prichádza tu na zem, na túto zem. A prečo je to výzva? Prečo je to s výkričníkom? Prečo je to napísané vzdaj sa? Ten text začína tým, zmyšľajte tak ako Kristus. A je to pre nás výzvou, aby sme sa vzdali niečo. Budeme o tom hovoriť ďalej, neskôr. Chcem hovoriť druhý príbeh. Druhý príbeh je príbeh Abrahama a Izáka. Je v 1. Mojžišovej 22. kapitole, ak si to náhodou nevieme. Prečítam ho, lebo bude dobre, keď ho budeme počuť. Pravdepodobne ste ho už viacerí počuli a čítali, ale prečítam ho. Po týchto udalostiach Boh skúšal Abrahama. I riekol mu, Abraham, odpovedal, tu som. Vtedy on riekol, vezmi svojho syna, svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, choď do krajiny Mória a obetuj ho tam ako spaľovanú obeť na vrchu, o ktorom ti poviem. Na to Abraham včas ráno osedlal osla a vzal so sebou svojich dvoch sluhov aj syna Izáka. Keď naštiepal drevo na spaľovanú obeť, vstal a šiel na miesto, o ktorom mu Hospodin povedal.
Na tretí deň Abraham pozdvihol oči a zďaleka uzrel to miesto. Vtedy Abraham povedal svojim sluhom, zostaňte tu i s oslom, zatiaľ ja a chlapec pôjdeme až tá, pokloníme sa Bohu a vrátime sa k vám. Potom Abraham vzal drevo na spaľovanú obeť, naložil ho na syna Izáka, sám však vzal do ruky oheň a meč a tak šli vedno obaja. Tu oslovil Izák otca Abrahama, oče môj. Ten povedal, čo chceš, syn môj? A on odpovedal, hľa, tu je oheň i drevo, kde je však baránov na spaľovanú obeť? Na to odpovedal Abraham, Boh si vyhliadne baránka na spaľovanú obeť, syn môj. Tak išli vedno obaja. Keď však došli na miesto, o ktorom mu povedal Hospodin, Abraham tam postavil oltár, naukladal drevo, zviazal syna Izáka a položil ho na oltár na vrch dreva. Keď Abraham vystrel ruku a vzal nôž, aby zaviazal syna, zavolal na neho z neba anjel Hospodinov. Abraham, Abraham, ten odpovedal, tu som. Tu on riekol, nevystieraj ruku na chlapca, neubližuj mu, lebo teraz som spoznal, že sa bojíš Boha a neodoprel si mi ani svojho syna, svojho jediného syna. Vtedy Abraham pozdvihol oči a zbadal, že v húšti je barán zachytený za rohy. Abraham šiel, vzal barana a na miesto svojho syna ho obetoval ako spaľovanú obeť. Vtedy Abraham pomenoval to miesto Hospodin si vyhliadne, ako sa podnes hovorí, na vrchu si Hospodin vyhliadne. Taký trestný príbeh z Biblie je zo pár trestných príbehov v Biblii a tento, si myslím, je veľmi, veľmi trestný. A vždy, keď na ním premýšľam, tak je to pre mňa ťažké. Lebo mám deti a viem si to predstaviť, čo by to znamenalo. A určite, keď prídete do toho stavu, že budete mať deti a prečítate si tento príbeh, tak sa pozriete ináč na tie veci. Izák bol dlho očakávaný a taký a zasľúbený syn. Narodil sa Abrahamovi, keď mal 100 rokov. Ale dlho, dlho predtým Boh Abrahamovi hovoril, budeš veľkým národom, budeš mať veľa detí, bude ich ako hviezd na nebi, ako piesku na brehu mora. A Abraham so Sárou boli nešťastní, lebo dlho, dlho nemali deti, nemohli mať deti. Už boli starí, mali veľa rokov a stále nemali deti. A po naozaj vo vysokom veku sa im narodil Izák. A Abraham ho mal veľmi rád. Keď Pán Boh na ňo zavolal a povedal mu, zober Izáka a obetuj ho, určite sa to nepočúvalo ľahko. Viete, my častokrát čítame z Biblie príbehy a my ich čítame s tým, že však dobre, v druhom verši mu povie, že dobre, však choď a obetuj ho a potom už v 13. ho zastaví. Abraham nevedel, že ho v 13. verši zastaví. Abraham počul, zober syna, choď, ukážem ti miesto a tam ho obetuj. To znamená zabij. A viete, čo je pre mňa úplne, až ma to je dosť zlyhania, keď nad tým premyšľam. Víte, tam nie je napísaná ani vetička o tom, že chvíľu nad tým váhal. Abraham sa vedel aj hádať s Bohom, aj zjednávať s Bohom. To v Biblii čítame, ale tu nečítame, že s ním zjednával. Alebo že by uvažoval, že áno, nie, mám, nemám. Následne druhý verš, následne ten verš hovorí, včas ráno osedla osla, vzal zo sebou sluhov, syna, oheň, meč a išiel. Abraham miloval Boha viac ako syna. Miloval veľmi syna, ale Boha miloval viacej.
a vidíme jeho jasnosť vo vzťahu k Bohu. Sú to 3 dni cesty, ktoré sa tu píšu, že 3 dni niekam išli. 3 dni to bolo v ňom. Naozaj, my text prečítame za do minúty ho máme prečítané, keď čítame rýchlo. A on 3 dni nad tým premýšľal, keď tam išli. Izák tak isto. Izákové otázky tu čítame. Abraham dôveruje Bohu. Nevie, ako to dopadne na konci, ale je rozhodnutý. Urobil rozhodnutie, že jeho vzťah s Bohom je dôležitejší. A tak, ako to vysvetľuje synovi, tak naozaj to tak aj dopadlo, že Boh si vyhliadol a našiel si obeť, našiel si baránka na obeť. To, čo Boh v tomto príbehu hľadá, je Abrahamova oddanosť, jeho viera, jeho láska a to, že je ochotný vzdať sa nejakých svojich plánov, cieľov a záverov. Abraham chcel, aby mal potomstvo. Dokonca mu to Pán Boh sľúbil. A to, čo teraz od neho chce, ide úplne proti tomu. Ide to úplne proti tomu, čo mu Pán Boh sľúbil. Ale na tom môžeme čítať úžasne jeho vieru, že ide do toho a je ochotný vzdať sa syna. Abraham je nám uvádzaný aj Židom 11. kapitole ako príklad viery. A práve aj z tohto dôvodu, že verí a dôveruje Bohu napriek tomu, že plány a všetko to, čo si ako ľudia vieme predstaviť a naplánovať, tak sa vyvíjajú úplne inak. A to, čo na konci tohto príbehu chcem povedať, je to, že to, čo chce Boh v tvojom živote, sa vždy začína v tvojom srdci, v tvojej hlave a rozhodnutí mu veriť. Napriek tomu, ako vyzerajú okolnosti, napriek tomu, čo momentálne chce, aby si urobil, veriť mu a dôverovať mu. Čo sme ochotní sa vzdať a čoho nie sme ochotní sa vzdať? Chcem vám povedať tretí príbeh. Je to príbeh chudobnej vdovy. Je to krátky príbeh. Je to príbeh z Evanjelia Marka. Ježiš sedel pri pokladnici a prizeral sa, ako ľud hádže peniaze do pokladnice. Mnohí bohatí hádzali mnoho. Prišla aj chudobná vdova a vhodila 2 haliere. Tu zavolal si učeníkov, pán Ježiš, a povedal im. Hovorím vám, táto chudobná vdova hodila viac ako všetci, ktorí hádzali do pokladnice. Lebo všetci hádzali z prebytku, ale ona zo svojej chudoby hodila všetko, čo mala, celý svoj majetok. Je to taký krátky príbeh, ktorým pán Ježiš učí niečo svojich učeníkov a ktorý som chcel prečítať, povedať preto, aby sme pochopili jednej veci, že to, čoho sa vzdávame, nemusí byť zákonite niečo neskutočne veľké a dôležité. Niekedy sú to obrovské rozhodnutia a niekedy sú to jednoduché, malé veci. Pán Boh sa nepozerá na to, že či je to veľké alebo malé. Či to má veľkú hodnotu alebo malú hodnotu. Či to spôsobí nejakú tragédiu alebo či to spôsobí nejakú radosť. Pán Boh sa pozerá na to, čo je v našom srdci. Aké je naše rozhodnutie. Táto žena nemala muža. Bola vdova. A muž bol ten, ktorý živil rodinu v tom čase. Takže nemala z čoho vyskakovať. Bola naozaj tak, ako
o nej čítame v Biblii, bola chudobná. Pravdepodobne si to nevieme, skoro nikto z nás predstaví, čo to znamená byť chudobný. A čo to znamená, keď Pán Ježiš hovorí, že má dala dva haliere a že to bol celý jej majetok. Myslím, že si to nevieme predstaviť. Ale zoberala tieto peniaze a dala ich do pokladnice, lebo ich chcela Bohu dať. Naozaj, či sú to dva haliere alebo život syna, Pán Boh sa pozerá na tvoj postoj srdca. Ani to nemusí byť fyzicky vykonané, ale čo je v tvojom srdci, v tvojej mysli, v tvojej hlave, čoho si ochotný sa vzdať a čoho si není ochotný sa vzdať. Možno sa nám to zdá, to čo hovorím, nemilosrdné, kruté a možno náročné. A naozaj to tak je. Lebo chcem povedať, aby sme si to uvedomili, že tu nevstupujeme do vzťahu len tak hoc niekým. Pán Boh nie je hoc kto. Boh je tvorca vesmíru. Neviem, či si to uvedomujeme častokrát. Ale Boh je kategória niekde inde. Vzťah s Bohom je niečo iné, ako keď tu si my robíme vzťahy a máme rodinné vzťahy a rôzne veci. Tu hovoríme o niekom inom, o niekom väčšom, o tvorcovi vesmíru, o svetom mocnom, pánovi všetkého. Častokrát si robíme o Pánu Bohu svoje predstavy. A urobíme si s neho nejakú svoju predstavu. A je častokrát na základe aj Biblie, rôznych vecí čítame, študujeme, počúvame. Ale veľakrát k Pánu Bohu pristupujeme ako keby nebol Boh. Potrebujeme ho, lebo hryzie nás kvôli niečomu svedomie. Uznávame, že sme hriešní, že niečo nie je v poriadku. Tak častokrát prichádzame k nemu, ale nebereme tu jeho veľkosť a svetosť, ale proste ho iba využijeme. Je to hlúpo povedané, ale ja vám to takto chcem povedať. My využívame Pána Boha, aby nám očistil naše hriechy. My zoberieme príbehy Biblie a využijeme Pána Boha, aby sme si ukľudnili svedomie. Ale Pán Boh nás chce celých, úplných a kompletných. On nechce byť nástrojom na to, aby my sme si upokojili nejako svedomie. On chce nás celých. Ako si to môže dovoliť? Prečo to tak žiada? Má na to právo? Mohol by som vám to teraz odôvodňovať. Ale chcem, aby ste si na to odpovedali sami. A poviem vám štvrtý príbeh. Poviem vám príbeh Boha Otca. V Janovi 3.16 všetci poznáte, je napísané, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Boh stvoril svet, človeka a všetko, čo tu je. Všetko mu patrí. On je začiatok a koniec. Boli také veľké šumy, všetci vypisujete na Facebooku o skadekým o konci sveta. A
s kolegom, kolega, tak ako sme sa rozprávali o konci sveta. Viete, keď veríme stvoreniu, že Boh stvoril zem, tak keď Pán Boh povie, tak ten stvoril. Pán Boh je tvorca vesmíru zeme. A či chceme alebo nechceme, tak On je prvý a posledný. Tak ako som pri príbehu Pána Ježiša hovoril, tak Boh ako Trojica žije v dokonalom vzťahu. Ale jeho plán bol poslať Syna, Pána Ježiša, sem na túto zem. Kvôli nám, kvôli našim hriechom. A cez ten vianočný príbeh sa to dostalo až k tomu, na Golgote sa uskutočňuje naša záchrana. Viete, ľudia častokrát si mylne myslia, že tá obrovská obeť, ktorú Pán Ježiš priniesol a prináša, je vo všetkom bičovaní, krvi, bolesti, ranách, pribití na kríži. Že toto sú tie veci, nad ktorými sa treba zamyslieť, plakať a ľutovať. Ale ja vám chcem povedať, že tam sa udiala ešte jedna veľmi dôležitá vec, ktorá je v príbehu Boha Otca. V Matúšovi 27. kapitole, nebudem to čítať celé, ale Pán Ježiš v 46. verši napísané: o 9. hodine zvolal Ježiš mocným hlasom: Eli, Eli, lama sabachthani. To je: Bože môj, prečo si ma opustil? Tu je bolesť. A tu je to, čo sa deje na našu záchranu. Boh Otec opustil Syna Ježiša Krista kvôli našim hriechom. Sa od Neho odvrátil. Prerušil ten harmonický, dokonalý a úplný vzťah Božej Trojice, pretože medzi nich sa postavili naše hriechy. Určite bolo bičovanie, ukrižovanie, všetky veci boli kruté. Určite to nebolo len tak. Ale tam mohol byť bičovaný a ukrižovaný hoc kto. Ale aby to malo zástupnú obeť našich hriechov, tak to musel byť Boží Syn. A to je tá bolesť na kríži, ktorú prežíva Pán Ježiš, ale zároveň to je bolesť Otca v nebi, ktorý dokonale miluje svojho Syna, ale nechá ho pribitého na kríži, kvôli našim hriechom sa od Neho odvráti. Preruší ten vzťah dokonalosti, ktorý majú. Preto Boh od nás nežiada polovičatosť. A nechce, aby sme mali ten svoj sebecký prístup ku Nemu. Žiada nás vzdať sa pre Neho všetkého. Všetkého. Ak ste niekto nerozumeli, to zopakujem. Pretože On sa vzdal všetkého. A je tu piaty, posledný príbeh, ktorý v podstate ja ani neviem povedať. Pretože ho musíš povedať ty sám. To je to tvoj príbeh. Kde si vo vzťahu k Bohu?
Ako vyzerá tvoj vzťah k Bohu? Za koho Boha považuješ? Utekáš pred ním? Premýšľaš nad ním? Hádaš sa s ním? Alebo si mu odovzdal život? Ako vyzerá ten odovzdaný život? Čo si sa mu vzdal? Čo si mu dal? Čo sa pre neho vzdávaš? A ktoré veci ešte sú tie, ktorých sa potrebuješ vzdať? Čo ťa ešte drží a zdržuje vo vzťahu voči nemu? Dnešný večer a táto téma je výzvou pre každého z nás, aby sme prišli dnes ku nemu a vyznali mu a povedali mu všetko. Taký, aký sme, on nás pozná úplne a vie o všetkom. Ja si uvedomujem, že ja neviem o mnohých veciach, ja neviem, ale on o nich vie. A pravdepodobne to nebude vyzerať tak, možno hej, ale pravdepodobne u väčšiny z nás to nevyzerá tak, nebude vyzerať tak, že Pán Boh chce, aby sme prišli domov, zobrali celú detskú izbu alebo celý svoj byt, naložili niekam ho, odviezli a vzdali sa. Ale to, čo je v mojej hlave, to, čo je v mojom srdci, to, čo je moje rozhodnutie, to Pán Boh vidí a na to sa pozerá. On vie o našich plánoch, o tom, ako chceme mať vysokú školu, čo chceme skončiť, s kým sa chceme vydať, oženiť, aké máme o tom človeku predstavy, aké budeme mať auta, aké budeme mať majetky, kde budeme robiť, ako budeme mať kariéru. Pán Boh toto všetko vie. A najsmutnejšie na tom je to, že častokrát my nechceme to Pánu Bohu dať. My mu nechceme dať svoj život, lebo sa bojíme, že niečo z tohoto by nám obmedzil, alebo chcel, aby to bolo inak. Ale dnešná výzva znie pre každého jedného z nás, aby sme toto všetko dali Pánu Bohu, aby sme s týmto všetkým za ním prišli. Amen. Pomodlím sa na záver. Nebeský Otče, chcem ti veľmi poďakovať za to, že si poslal Pána Ježiša na túto zem a že môžeme byť teraz v čase, keď si pripomíname to jeho narodenie a tie príbehy, ktoré naozaj vieme z Biblie čítať o tom, ako to prebiehalo a ako to bolo. Že naozaj to nebolo až také srandomné, ako bol ten klip. A že si môžeme tak uvedomovať, že to nebolo iba lusknutie prstami alebo niečo, čo ťa nič nestalo, ale že to bolo niečo obrovské a urobil si to zo svojej veľkej lásky ku nám, ku každému jednému z nás. Tak ťa, Pane, prosím o seba a o každého, ktorý tu sedí, aby sme nepristupovali ľahko vážne k tomuto, čo si ty urobil, ale tak zvažovali to vo svojom srdci a vydávali ti svoje životy celé a úplne. Amen. Teraz môže ísť ten klip, ktorý sme zastali. Yeah, but all is good.
If you give a little love, you can get a little love of your own. Don't break his heart. Sun and moon to you, and if you share with your heart, yeah, you give with your heart. What you share with the world is what it keeps of you. Vyrastal som v neveriacej rodine, kde rodičia ma nikdy neviedli ku Kristu. A mám 4 súrodencov, ktorí taktiež v živote predtým o Pánu Bohu nepočuli. Avšak mal som jedného priateľa, ktorý mi na škole strednej svedčil o Pánu Bohu. Ja som sa mu vysmieval, ja som hovoril, že to je bláznovstvo. A napriek tomu ma tak zavolal, aby som išiel im pomáhať zakladať jednu kapelu na fare. A teraz mi to je také zvláštne, ale vtedy som si povedal, dobre, pôjdem, pomôžem vám, veď som dobrý gitarista, ale všetci ma budete na slovo poslúchať. A na podiv, Pán Boh si ma nejakým spôsobom získal cez tú hudbu, získal cez mojich priateľov, ktorí mi svedčili, ktorí sa za mňa modlili. A takisto cez priateľku, ktorá je
mojou úžasnou manželkou, s ktorou máme spolu teraz 3 deti. Bol som metalista, mal som dlhé vlasy a mojím životom boli zábavy, boli chaty a alkohol, cigarety. A napriek tomu Pán Boh zmenil môj život, čo je veľmi úžasné a za čo mu veľmi ďakujem. Keď som spoznal Pána Ježiša a začal som ho viac a viac vnímať v svojom živote, začal som sa k nemu modliť a čítať si Božie slovo, tak prvú vec, ktorú som opustil, boli kamaráti. Boli tí starí kamaráti, s ktorými som chodíval do krčmy na zábavy. A nie, že by som ich opustil, že by som ich už viackrát nechcel stretnúť a nepoznal, ale prestal som robiť to, čo sme robili. Prestal som chodiť na zábavy, prestal som chodiť na chaty, prestal som piť alkohol, chodiť do krčiem a robiť všetko to, čo som robil v predchádzajúcom tom živote bez Pána Ježiša. Druhú vec, ktorú som tak možno opustil pre Krista, boli moje predstavy o živote. Pochádzam z robotníckej rodiny a nikto nemá vysokú školu v našej rodine. A napriek tomu tak som pochopil, že je potrebné, aby som mal vzdelanie, aby som niečo možno, že mal istý druh poznania. Tak som opustil to také zmýšľanie, že stačí mi len učňovka, že stačí mi len niečo, čo mi bude stačiť pre život, keďže som vyučený maliar. A tak som pocítil povolanie ísť na vysokú školu, ísť do školy, ďalej. No a postupom času v tom mojom živote, tak Pán Boh mi zase ukázal ďalšiu vec, ktorej sa musím vzdať. Že mať školu je síce na jednej strane veľmi dobrá vec, ale na druhej strane nemá to byť modla pre mňa v mojom živote a nemá to byť nejaké číslo jedna. A pred istým časom som tak prežil a vnímal, že mám opustiť zasa školu, ktorú som robil. A som zrušil doktorát. Som ho zrušil a už som bol kúsok pred ukončením. A Pán Boh mi tak ukázal, že nie tituly, nie to pred menom a za menom má robiť človekom a robí ma tým pravým, ale jeho charakter. A ukázal mi, že nie upnutie sa na tituly, upnutie sa na školu a mať niečo za menom, pred menom, je to pravé, ale on sám v mojom živote. A tak som to opustil, zrušil som, okolie sa divilo, ale ja som tak mohol skutočne prežiť úžasnú slobodu od tej poviazanosti titulov, poviazanosti honosenia sa, že niekto som a pritom nič to pre Krista nemusí znamenať. A som sa rozhodol, že chcem naplno slúžiť Pánovi Ježišovi, že naplno mu chcem odovzdať svoj život. A či to bude s titulmi, či to bude bez, lebo už tie, ktoré som získal, tie už asi nebudem vrácať, tak chcem, aby môj život slúžil jemu. Aby to bolo o ňom, aby okolie a tí všetci, ktorí žijú okolo mňa, aby mohli spoznať tú úžasnú lásku a nádej a tú pravdu, ktorú mi Pán Ježiš ponúkol a dal. Thank you.
zavolať na pódium Radku Fojtíkovú, ktorá si pre nás pripravila svedectvo. Ani by som tomu nehovorila svedectvo. Len som dostala za úlohu povedať vám, že čo sa počas tohto roku dialo v našom zbore. Dialo sa toho veľa. Jednou z hlavných zmien je to, že minulý rok sme mali iba dve skupinky. Tento rok máme až 4. Vlastne aj babská i chalanská sa rozdelila na menších a starších. A ja vidím dosť veľké zmeny, pretože tým detskám to strašne pomáha. Začali chodiť aj na dorast. A keď prídete teraz na dorast a porovnáte to s minulým rokom, tak oveľa viac ľudí tam uvidíte. A je to úplne tak, také parádne. A mali sme aj veľa bojov. Či už modlitevných za niektorých ľudí, alebo problémy medzi nami ľuďmi v našom spoločenstve, ale tieto problémy sa vždy vyriešili a ďaká Bohu, že sme mu to vkladali do rúk a vlastne pomohlo to aj našim priateľstvám a našim spoločenstvu celkovo, pretože nás to tak posunulo vpred a môžeme vidieť, že máme takú poriadne veľkú rodinu, o ktorú sa môžeme oprieť. Tak to by bolo asi všetko. Ďalšie svedectvo má Jakub. Ja som tiež dostal taký pekný mail, v ktorom som bol oslovený k tomu, aby som povedal svedectvo. A to, čo vám poviem, nie je svedectvo, ale taká malá prosba, pretože ja pochádzam z Banskej Bystrice, respektíve z Malacík, ale tak tam už nežijem. V našom zbore došlo k takým určitým zmenám, ktorým výsledkom bolo to, že tí, ktorí sme boli ako dorastiaci mládežníci a podobní, tak už tam nie sme, pretože sme boli označení ako tí, ktorí asi nie sú dosť evangelickí na to, aby sa tam stretávali. A preto by som vás chcel poprosiť, aby ste sa modlili za Poľskú Bystricu, za Poľsko-Bystrický zbor, ktorý už asi pol roka nenavštevujem kvôli určitým veciam, ktoré sa tam takto stali. A aby ste mysleli aj na to, že je dôležité modliť sa aj za susedné zbory, pretože Poľská Bystrica potrebuje zázrak. To je asi to, čo by som chcel povedať ja. Ale my žijeme stále, môžete nás vidieť medzi sebou, buď na Lázoch alebo v Púchove, takže my sa vás nezdáme. Či ako sa to hovorí? My sa vás nezbavíme. Ty si Boh, ktorý je.
to ste počuli teda svedectvá zo zborov za rok 2012 od Radky z Lazov a Jakuba z Mení Považskej Bystrice. A teraz som poprosil Ramba zo Zariečia, aby teda povedal, čo mali sa rok 2012. No, tak čo vám poviem, no bolo fajn, ale také dve hlavné veci ma napadajú, čo sa udiali také najdôležitejšie v tomto roku, si myslím aspoň. A jedna je veľmi radostná, si myslím, a druhá je taká smutná. A tá radostná teda spočíva v tom, že tak už dlhé roky prosíme Pána Boha, aby tak dal nám nejakú generáciu už po nás, čo sme takí už starší, aj keď sme ešte mladí, ale my sme boli radi, keby tam mladší chodili a robili si sami svoje spoločenstvo. A myslím, že tento rok sa to aj celkom podarilo, že naozaj konečne tam chodí hrstka mladých ľudí a myslia to naozaj vážne s Kristom, že vidno, že majú úprimnú vieru, za to som úplne vďačný. No a tá smutnejšia príhoda, to je s Dominikou, to už všetci dobre viete, čo sa stalo a je to také smutné, ale ako je písané, že všetky veci kresťanom slúžia na dobre, tak potom, keď sa Domča uzdraví, tak veríme, že to posilní tú vieru tých mladých, že vlastne každý nás. No a aj to nás tak spája, že sa nám každý deň modlíme. Tak to asi tak všetko. A inak sme zdraví, žijeme. A keď to môže to byť do svedectvo, tak môžeme pustiť. Je pravda, že nevždycky som bol kresťanom, ale nepamätám si na chvíľu, kedy by som neveril na Boha, Boh Boha. Úplne od malička som to bral ako samozrejmú vec, že Pán Boh existuje. A prijímal som to, aj keď nevždy som tomu chápal, že kto to je a podobne. Ale pamätám si, ako malý chalan vždycky som na Vianoce pod stromček si kľakol a
modlil som sa Otčenáš alebo Anieličku, môj strážničku. A tak, bol som tak vedený, že áno, to sa má, veriť je správne. A aj keď nebol som od mojich rodičov vždycky hnaný do kostola, som z takej obyčajnej rodiny. A až keď som mal 12 rokov, tak nastal v mojom živote taký zlom v podobe toho, že som sa vybral na kresťanský tábor, kde som začal spoznávať Pána Ježiša osobne. A prvýkrát sa mi tam predstavil, že kto to je a vlastne o čom je celé kresťanstvo. Potom neskôr som začal chodiť na dorasty, kde som sa každý týždeň mohol dozvedať niečo nové o Bohu. A keď už som bol tak v polke puberty asi, tak som sa rozhodol len tak sám od seba, že začnem čítať Bibliu. A začal som Evanjelium podľa Matúša čítať. Veľmi ma to zaujalo. Bolo to pre mňa úplne niečo nové, čo som dovtedy nepoznal. A cítil som, že sa dozvedám Pánu Ježišovi niečo neuveriteľné, čo by nikto predtým nepovedal. Že zázraky, čo robil a hlavne slova, ktoré hovoril, tak ma veľmi pozbudzovali. A tým pádom moja viera rastla a rastie stále. Vždy, keď ho nejako spoznám, tak sa moja viera upevní. Môj život, potom ako som poznal Krista, sa zmenil hlavne v tom, že teraz už sa nerozhodujem sám za seba, že toto by som urobil tak a toto tak, ale vždycky sa snažím pýtať, že čo by asi chcel Boh, aby som urobil. A je to, myslím, dosť veľký rozdiel, než keby sa mám rozhodovať sám. Ak aj ty rozmýšľaš nad tým, či sa život s Bohom oplatí, tak nad tým nerozmýšľaj, ale sa rozhodni pre Pána Boha, lebo je to tá najlepšia vec, čo ma v živote stretla a nebanujem jedinej chvíle, ktorú som s Bohom prežil. Mám v ňom úplnú istotu a nikdy sa necítim sám.
ďalej budeme pokračovať ďalším svedectvom za rok 2012. Poviem ho Katka do zbory. Zboru zbora. Sem hore, na to mikrofónu. Za zboru. Tento rok som si rozmýšľala, že čo by som vám povedala, bolo to strašne veľa, ale jedna taká vec, ktorú sme zažili tak asi poprvýkrát, bolo to, že sme mali taký čisto zborský tábor a možno práve aj vďaka tomu sme sa stali viac takou jednou rodinou. Boli tam aj malé deti, aj dorast, boli tam aj mamičky, otecko, jeden či dva. Takže bolo to také. Nie, páčilo sa mi to tým, že sme konečne prestali rozlišovať to, že ty si starší, ty si mladší, ale že boli sme všetci tí, proste, že sme Božie deti a sme spolu. To bola taká jedna vec. Potom ďalšia vec je úplne skvelá tá, že po veľa rokoch, čo sme sa snažili získať nejaké miesto, kde by sme sa mohli stretávať, tak tento rok sa nám konečne podarilo vybaviť pozemok a kúpiť pozemok na klubovňu, ktorá sa bude starať zbore a už sa na to všetci veľmi tešíme. Pretože vlastne predtým sme sa stretávali len v kostole, doraz tá besiedka, teraz sa stretávame v škole, v takej vlastne starej budove, kde nie je ani kúrenie, ani voda, ani záchody, nič. Takže veľmi sa tešíme na to, že budeme mať nové priestory. No a posledná vec, čo vám chcem povedať, čo ma veľmi povzbudila, že naši dorastiaci nechodia len zo strany na ten dorast, ale že to je úplne vážne, že to je vidno aj na vzťahoch, ktoré sú medzi nimi a mali sme nejaké ťažšie chvíle, mali sme ľahšie chvíle, mali sme konflikty, boli priatelia, boli nepriatelia, ale som rada, že teda vďaka Bohu a vďaka tomu, že sú to Božie deti, tak sa dokázali zmieriť a je to teraz super. A sme priatelia a môžeme byť také na rodine. Moju napája.
ďalšie video svedectvo bude za rok 2012 a to má pripravené Juraj Šponier. Alebo svedectvo, že? Budeme mať teraz pustené video svedectvo, čo sme vlastne s kamarátmi prehrávali spolu okolo dva a sme sa pravidelne stretli. A to sú bolo také úžasné Božie emócie a pôsobenia. Ja som z toho veľmi šťastný a pozbudený ako mohli to mladí ľudia až poznávať Pána Boha a mohli mať s ním taký osobný vzťah. A verím, že Pán Boh bude ich ďalej meniť a že proste budú ďalšie a ďalšie chodiť a že to bude všetko na jeho chválu a oslavu. Cvični, tak ešte predtým, ako ideme hrať, tak ja mám také krátke zamyslenie zo života športovcov. A to zamyslenie je taktiež spojené s biblickým veršom. A spolu sa tak rozprávame o tom, čo chce Pán Boh pre nás život a on nás to dokáže úžasným spôsobom meniť. Taktiež ešte predtým, ako spolu ideme hrať, tak je to úplne super, že máme modlitby a že sa môžeme spolu modliť a oslavovať Pána Boha za to, čo nám dáva do našich životov. 3-4 mesiace sme sa stretávali a potom sme išli na celoslovenskú olympiádu sem. Ja som veľmi dobre vedel, že Pán Boh bude mať aj na tejto olympiáde nejaký plán a cieľ pre nás, lebo tá olympiáda nebola náhoda. Pán Boh vedel, že sme ten čas využili s ním, že sme ešte teda trávili čas pri ňom, pri modlitbách a som vedel, že naozaj budeme mať nejaký ďalší plán s Bohom. To potom, keď sme sa vlastne stretli na olympiáde a hrali sme, tak sme naozaj dosiahli obrovský úspech, lebo vyhrali sme striebornú medailu. Pamätám si aj, ako po skončení rôzni ľudia len neveriacky pozerali a nechápali, že ako to bolo možné. Ale ja som videl a vedel, že to bolo, takže to bol Boží zázrak a Božie svedectvo pre nás všetkých. Keď sme hrali, tak sme si navzájom pomáhali a boli sme ako jeden tím, ako jeden Kristový úd a bolo to úplne ohromné. Aj pred posledným zápasom s Pumami sme všetci spolu prišli k sebe a sme sa chytili za ramena a každý z nás sa spoločne modlil a toto bol taký úžasný zážitok, ako Pán Boh nás dokáže približiť k sebe a to nás dokáže meniť a upevňovať naše priateľstvo. To najhlavnejšie však nie je strieborná medaila, ale to, že chalani mohli viacej spoznať Pána Boha. Keď sme boli v Dome kultúry a bola tam výzva, tak chalani tak mohli potvrdiť svoj vzťah s Bohom, lebo sa povedalo, že ten, kto verí Pána Ježiša, nech povie amen. A ja som sedel pri chalanoch a mohol som to vidieť, ako mu povedali svoje áno a som sa z toho veľmi tešil, že aj ja som mohol byť taký Boží nástroj v rukách, že Pán Boh si nás cez tie stretávania priviedol až na olympiádu a aj tam mohli dorastiaci počuť evanjelium. A verím, že sme naozaj boli aj na tejto olympiáde ako Boží tím, lebo viacej ľudia nám to povedali, že sme neprišli hrať sami za seba, ale že sme prišli hrať s Bohom a naozaj sme tvorili taký Kristov celok. A to na záver, čo je pre mňa ešte tiež fascinujúce, je to, že
verím, že Pán Boh bude mať s nami ďalší plán a toto bolo také úžasné svedectvo, ako si nás použil a ja verím, že si nás bude používať ďalej a že budeme mať ďalšie také úžasné svedectvá s Pánom Bohom, ktorého veľmi milujeme. Tak ďalším takým svedectvom za rok 2012 by bol od Mati z Dohňan. Ahojte, ja neznášam rozprávať na verejnosti, ale dnes je to Boží dar pre mňa rozprávať vám. Pretože vo štvrtok, keď som išla z našej dievčanskej skupinky, ja som bola až dojata z toho času, aký sme tam spoločne mali. A mala som strašnú túžbu to povedať niekomu a nakoniec som to nikomu nepovedala. A teraz vám to môžem všetkým rozprávať. Tak. Asi pol roka trvalo to, kedy sme sa sformovali. Pol roka plného modlitieb, ale proste vidím, že to je úplne niečo úžasné. A preto vás veľmi povzbudzujem, ak cítite, že by ste mali začať viesť nejakú skupinku, tak smelo do toho s modlitbou. Posledné svedectvo by som nejaký poprosil. Pokres, privítajte. Dobre. Mne Miro pred dvoma týždňami poslal mail, a ešte predtým volal, že mám niečo povedať o tom, aký bol tento rok v Púchove. A mňa počas tých dvoch týždňov nenapadlo nič iné, len si sadnúť k počítaču a pozrieť si fotky zo všetkých akcií, ktoré sme absolvovali. A som veľmi rád, že dnes tu môžem stať a povedať vám, že vďaka Bohu bol tento rok z môjho pohľadu veľmi dobrý. No. Chcem vyzdvihnúť všetky letné tábory, na ktorých som sa aj ja osobne mohol tak výnimočne zúčastniť. A podľa mňa veľmi požehnaný čas to bol. Ako mládež sme trošku viacej začali komunikovať najmä s Lazovanmi, takže to tiež ma veľmi teší. Zúčastnili sme sa viacerých takých zážitkovejších akcií ako zvyčajne a čo ma úplne najviac teší je to, že to Pán Boh požehnáva, že sa môžeme tu v týchto priestoroch ešte stále stretať. A prišiel mi na verš, keď Pán Ježiš hovoril Petrovi, ja som prosil za teba, aby tvoja viera nezanikla. A úplne si uvedomujem to, že v tomto zbore sa môžu diať veci len vďaka tomu, že Pán Ježiš za nás stále bojuje a stojí pri nás. Tak vás chcem povzbudiť do ďalšieho roka, do ďalšej práce, k tomu, aby ste vytrvali v akýchkoľvek ťažkosti, lebo aj tento rok sme sa nevyhli ťažkostiam. Boli veci, ktoré nás zasiahli, cez ktoré sme museli prechádzať. Možno sme nevedeli, ako učili sme sa, ale vďaka Bohu sme tu. Tak vás pozbudzujem do toho, aby ste sa nenechali odradiť žiadnymi ťažkostiami. Oh, Father, please, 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 please
Dobre, tak teraz by som sa na takú modlitbu a odvolal sem hore k nám Radku. A... Odyho. Prosím, podles, pred Odyho. Aby tam rastlo, aby boli ochotní ľudia podielať sa na takéto veci, aby boli mladí, ktorí tak chcú a túžia po tebe. A veľmi ťa prosím o Kovásku Bystricu, o to, aby si tak ty vidíš, aké to tam teraz je, tak aby si tam urobil veľký zázrak, aby si tým ľuďom ukázal, že je potrebné mať spoločenstvo a aby to tak tí niektorí pochopili, aby boli ľudia tak ochotní robiť veci pre teba. Ďakujem ti aj za úžasné chvály a tak ťa prosím ešte o to, aby si požehnal zbytok tohto večera a aj ďalšie večko, ktoré bude. A ďakujem ti za všetko, čo pre nás robíš a vyvyšujem ťa. Amen. Ja ti chcem taktiež poďakovať, že sme sa tu mohli stretnúť a chcem ti strašne ďakovať, že si taký milujúci otec, ktorý sa vzal tie najdražšie veci, čo mal od svojho syna. My sa častokrát nedokážeme dať maličkosti, tak chcem ťa poprosiť, aby si nás tak premenial na svoj Boží obraz, aby si nás zaplňal svojim Duchom Svätým, aby sme tak vedeli, čo je správne, aby sme žili podľa tvojho obrazu. Ja ti chcem poďakovať za všetkých týchto ľudí, ktorí veria v teba, ktorých ty nie skutočne miluješ. Tak ti chcem poďakovať za všetky zbory, že si bol všade prítomný. A že si nás tak ochraňoval počas celého roka. Tak ťa chcem ešte poprosiť o Dominiku, aby si tak povinnala, ak je tvoja vôľa, tak aby si ju uzdravil, aby si dával naďalej silu a odvahu bojovať. Chcem ťa poprosiť o tú lásku Bystricu, aby sa tam dokázala, aby si zapálil srdcia všetkým tým ľuďom, ktorí sú tam a sú ochotní. Chcem ti poďakovať za hlavy, za zboru, za verečie, za Puchov, že si tam bol a že si sa tak dokazoval počas celého roka. Menej Ježia Krista. Amen. No a chcela by som ešte vyhlásiť zbierku, ako každé roko, ale ešte musíme nájsť smajlíka. No a za nejakú chvíľu tu budeme mať oznámky. Thank you.
teraz by som poprosil video s nami. Marek si pre nás prepravil také malé prekvapenie. Dobrý večer, vítam vás na Vianočnom Ečku. Tí, ktorí ma nepoznajú, volám sa Marek a chcel by som vám povedať zo pár oznamov. Takže ako už všetci viete, včera koniec sveta nenastal a to znamená, že o týždeň aj niečo k nám príde Silvester. Dávajte si pozor na prsty, aby ste si ich nepolámali od petard. Dávajte si pozor na uši. A hlavne sa neopíte, aby sme sa stretli na budúci mesiac na ďalšom Ečku. Na budúci štvrtok 27.12.2012 o 15. hodine tuto v Púchove budú spoločenské a virtuálne hry, akože virtuálne takto, hej, a spoločenské napríklad Dabu, Tic-tac boom, Ligretto, alebo rôzne ďalšie. Všetci ste pozvaní. No to vystrejneš asi. Už nie. 12.1.2013, to je v sobotu, bude stretnutie vedúcich mládeže a dorastu. Ja som ešte malý, ja tam nemôžem ísť, ale napríklad z Lazov príde Soukup, Spuchova, Behro alebo Hudecová sa volá, z Bovarskej Ondreja alebo Kubotrk, takže prídite. Ďalší oznam? To len tak, pre zaujímavosti vám oznamujem. Nie, najprv dám Ečko a potom nie. Ešte netoč! Dňa 26.1.2013 v sobotu bude pred Ečkom pingpongový turnaj. Viete, čo to je? To sú pingpongové rakety, ktoré som ja nekrasujú. Zas vás tam všetkých musím vyprášiť. A po pingpongovom turnaji bude Ečko schyza a rečník bude Slanko Gurka, takže prídite. Čo bolo za mňa chceš? Čo už som to povedal? No, stačí. 28.2. až 3.3.2013 lyžovačka, na ktorú ja nepôjdem. Cena 20 eur. Prihlásiť sa treba čo najskôr. Nepolámte si nohy a dobre sa zabavte. Na Orave, ale na Kubínskej holi. Počkajte. A kebyže dám ešte, že či ešte tuto bude. Dneska bude poečko občerstvenie, nie? Takže teraz choďte von. Nie, to nebude. A chodte si dať občas. No, to asi nie. Či, ale však ešte potom bude zbierka modlitby, či nie? Takže nie. Ty už to natáčaš, ja to viem. Koj to bude. Takže ja už idem toto. Dobre, daj. Takže, nakoniec vám chcem všetkým zaželať veselé Vianoce a šťastný nový rok. Takže, dovidenia. Poprosím ťa, Peťo, či by si mohol sem prísť hore. Marek, poďte spolu obyva, vyhodnotiť detikový turnaj, ktorý sa hrá dnes. Jasne, strihnite si, prečo nie? Keď som jej povedal, že to robíme zábavne, tak mi dala také jasné gesto, že Peťo, kľudni sa, tak vďaka nej to bude úplne suché a obyčajné. Súťažilo sa v dvoch kategóriách do 13 rokov a nad 13 rokov a ideme hneď na vysoký návrh, ktorý sa nepočujeme kľúčovali. V kategórii do 13 rokov na druhom mieste, tretie miesto nebolo, lebo nebolo, dosť 9. Na druhom mieste sa
sa umiestnila Katka Bazalová. Katka, poďme. Na prvom mieste do 13 rokov kategórie sa umiestnil Lukáš Žilinka. A v kategórii nad 13 rokov na druhom mieste sa umiestnil Daniel Bazala. Kategórii nad 13 rokov prvé miesto som sa umiestnil ja. Dobre, tak toto je oficiálny koniec asi. A ešte pred ním Danko prinesieme aj darčekmi, ktoré ste poctivé podnášali, môžem asi povedať. Tak teraz tak náhodne asi budete dostávať každý nejaký darček, tak tu si môžete prísť. Príbežne môžete chodiť na práci. Čísla to bol taký pôvodný zámer, že to budeme očíslované, ale nakoniec sa to zvrhlo tak, že asi nejak tak náhodne to budeme brať. A myslím si, že asi si neuveríte to, čo ste tam aj dávali. Takže to také možno chaotické, ale tak myslím, že nájdete v tom nejaký systém, ako budete chodiť. Takže čísla sú bezvýznamné na tých výrikoch. Máme chodiť, alebo ako? Však som povedal, že musíte chodiť. No poď! Petr Zolkovi, prvý to je skoro, to je Thank you.
nejaké múdrosti popísané. Sú tam popísané múdrosti všelijaké. Vážne? Čože? O všeličo. Jedna.